A Tripkovičová vyhadzuje. Na Ondrijskovú, Tripkovičová za 3 body. Teraz sa snaží niečo vymyslieť. Tripkovičová sa pozrela na to, koľko má času na strelu. Vyskúša to z diaľky. Tripkovičová. Je Farsiov. Tripkovičová za 3 body. Britka pri lopte. Tripkovičová. Pôjde hore za 3 body, úspešná. Margová. Tripkovičová môže odpovedať aj odpovedá. Rozmene pod košom. Nebolo potrestané hvízdom a Adriansová sa mohla zapojiť. Tripkovičová si vypýta faul. Vypýtala faul. Tripkovičová. Tripkovičová. Sa trošku dostal na celú zápasu. Vyhrávajú zatiaľ túto štvrtinu a vidíme, že snažia sa hrať rýchlo, i keď nie vždy sa to podarí, ale myslím si, že je to určite lepšie. Čo na to tým vravíš? Áno, áno. Áno, určite, to súvisí asi. No v minulom kole výhra nad Bankou pri Dunaji. Bola to Plavnická. Tripkovičové pokus. Sa hrá bude vyvíjať teraz, ako sa odrazí ten jej to je striedanie na výkone svojich treba to vždy posielať na koš, pretože môže tam prísť práve doskok, ale síce Solmošiovej šikovná prihrávka na Číslo misky opäť dokážu prekloniť misky váh na svoju stranu. Ďaleko nosný trh. Odrazená lopta hostkám neprináša šťastie. Velasého týmu. Teraz dobre Keltosová zapracovala na doskoku a trionke body po fast breakoch 13-0. Z pohľadu Banskej Bystrice. Bola presná. A tak opäť v možnosti sú domáce hráčky týmu Bratislavčaniek. Teraz ale výborná práca práve od tej. Pelovejová stráca. Tripkovičová si ešte hodí trojku, tak nie? Trošku pálila domáce hráčky, nakoniec to dokázali zahrať tak, že sú na lopte a Tripkovič. Rákovej Tripkovičová. Na 3 body. A je úspešná. 67. Dobrá energia, správny prístup Zuzany Vargovej. Tripkovičová. Radačová. 58% úspešnú dvojek, 17 úspešných 29 pokusov, no a za 3 body to bola 35% úspešnosť. Rodáková, skúsi to Marcová, Tripkovičová, vyhrávka veľmi pekná, Skúša, ale nie presne. Keltosová s doskokom a Tripkovičovej rozohrávka. Nájde Fadronzovu, ktorá ide do rája. Už aj 3 doskoky na jej konte, ale taktiež aj 2 straty, čo je zároveň najvyšší počet v tíme Slávie. 37-36. Tripkovičovej, opäť individuálna akcia, Tripkovičová. Dále Izidora Tripkovičová. Srbská basketbalistka. sú na rade. Domáce hráčky z Bratislavy budú chcieť tvoriť hru. Raz hore, raz dole, niečo vidie, niečo nie. Teraz V hre 1 na
to aj ukázala Keltosová na druhej strane.